Hovitek. No je 12 hodín aj 5 minút a zatiaľ to vyzerá proste super, lebo pomaly sa tu už nedá parkovať na parkovisku. Teraz ideme do obchodu, lebo ideme kúpiť také klieštiky na naberanie, vlastne na chlebičky. Ideme pomôcť kolegom. Lebo majú veľa práce. A nestíhajú. Majú také super vianočné mikulášské čiapky. Najviac táto čiapka samozrejme pristane dáme, Patricii, ale Lipy v nej vyzerá super. No, tak nech sa páči, Adriánko, môžeš si vybrať. Nealko, punč by som si dal, nealko, podrž mi to prosím ťa, už sa... Ja zatiaľ by som zaznačil štatistiku úspešnú. Dnes sme obslúžili koľko ľudí? Cca 10 ľudí. Môžem ťa nakresliť? Môžeš, ma nakresliť. Ja som chodil na lekcie maľovania. Teda mi to asi nemalo nejaký vplyv. Nie, počkaj. To sa už ti robí. Počkaj. Mi sa podobalo. Som sa aj podpísal. Co to je čo prosím ťa? To je, že tá čiapka, hej? Toto tu si určite po natáčaní dám aj kakaovník. Tak toto piekla pani Maníková. Poďme sa pozrieť na našich šikovných kolegov. No tak rada by som vám predstavila nášho nového kolegu Alexa Kleina. Z Alexko vás rád privíta, keď budete potrebovať pergolky, zimné záhrady, rád vám so všetkým pomôže. Takisto aj náš kolega Adrian, ktorý to momentálne nie, ale pozerám, že papa. Tak ideme za ním. Ahoj. Dobruchu. Tak toto je Adriánko. Rád vám pomôže, takisto so všetkým. Ty máme nejaké darčeky. Však to do mňa dostali chlapci. Kapris, trubičky, Papadulopos. kola, Bez cukru na štihlu líniu. horálka Slovenský produkt natúry. a strefen. Veľmi vhodné v tomto ročnom období. A zase sme zabudli na koho? Najlepšieho kolegu. Najlepší kolega. Ježiši, áno. Mandarinka, Snickers, oriešky, čokoládky. Naša Paťka sa nevie pochváliť sama a preto ju musíme pochváliť tento krásny mikulášsky deň my. Čo sa tu nachádza v našej expozícii? Ďakujem. No tak tu nás sa nachádza v expozícii krásny hustý stromček. Koľko dní a hodín ti zabrala výzdoba nášho showroomu prešovského krásneho? Cca nejaké 4 dní.